Ahojte. Dovolte si dnes na chvíľku stíchnuť. Možno si dnes priniesla namiesto svojho tela aj nejaké svoje pocity, nejaké svoje príbehy, ktoré v sebe nosíš. Každá z nás už pravdepodobne zažila moment, kedy mala pocit, že sa jej srdce zlomilo. Možno to bol hlboký smútok, sklamanie, alebo dokonca pocit, že nie si dosť dobrá. Keď nás niečo bolí, prirodzene sa schúlime do seba. Fyzicky aj emocionálne. Naše ramená sa stiahnu vpred, hrudník sa uzavrie a my si budujeme neviditeľný pancier, aby sme sa chránili. Dnes sme tu preto, aby sme ten pancier začali jemne a s láskou rozpúšťať. Poďme si spoločne odpustiť, nielen druhým, ale aj sebe. Možno za to, že sme niekedy neboli k sebe dosť láskavé. Poďme cez pohyb a dých otvoriť priestor nášho srdca. Pretože len vtedy, keď si dovolíme uvoľniť to staré a bolové, vytvoríme priestor na to, aby sme mohli príjmať novú lásku a zároveň ju z plného srdca dávať. Dnes je dôležité, aby nie ako dlho sa predkloníš vpred, ale ako hlboko sa dokážeš nadýchnuť do svojho srdca. Začneme v pozícii dieťaťa. My si čelo. Kolená sa rozchádzajú, palce sa dotýkajú. Hlboko sa nadýchni a hlboko vydýchni. Hlboký nádych a hlboký výdych. Opatrne výjdi hore, sadni si na svoje päty. Čaká nás dýchová technika, ktorá naťahuje krk. Ruky si ulož jednu na druhú. Ulož si ich pod bradu a s nádychom vyťahuj krk hore. S výdychom lakte smeru do strán. S nádychom bradu ťahaj hore, naťahuj si krk. S výdychom uvoľni, lakte sa rozchádzajú. S nádychom vytiahni sa za temenom. Výdychom uvoľňuj. Môžeš zatvoriť oči. Prehlbuj nádych, uvoľňuj výdych. Posledný nádych. Posledný výdych. Uvoľni ľavú ruku, pravou rukou sa nadýchni, otváraj srdce. Jemný hrudný záklon, výdych. Ľavá ruka. Nádych, spúšťaj ramená. Výdych. Pravá poloblúčik vzad. Výdych. Ľavá poloblúčik vzad. Výdych. Poď na päty. Ruky poza uši s nádychom dozadu. Spoj dlane. S nádychom ramena spúšťaj. Výdych. Lopatky k sebe. Otváraj srdce, namier ho do stropu. Nádych. Ruky poza uši. Výdych. Otváraj srdce. Nádych. Vyťahuj ruky do výšky. Výdych. Lopatky ťahaj k sebe. Hlboký nádych. Hlboký výdych. Opakuj. Bradu drž pri hrudníku. Pohľad smeruje hore. Super. Poď opäť do dieťaťa. Otlač sa na všetky štyri. Pokrúž bokmi do jednej, do druhej strany. Pozri sa za jednou pätou, za druhou. Uvoľni hlavu. Poloblúčik do jednej, do druhej. Na chvíľku sa uvoľni. Kolená pritiahni k zápestiam, prekryž chodidlá, odroluj sa na podložku, stavec po stavci. Urobíme si taký základ pri cvičení, ak začínaš s cvičením pilates, jogou. Toto je ten základ, ktorý potrebuješ vedieť. Nádych, s výdychom chceš si ako keby zapnúť posledný gombík na nohaviciach alebo taký úzky zips, výdych.
Nádych a zipuješ brucho. Výdych, ťaháš ho k sebe. Nádych a s výdychom vyťahuješ. Zaťahuješ všetko, čo máš vnútri, všetky brušné svaly. Nádych uvoľňuješ, výdychom zaťahuješ. Skús aj stiahnuť svaly pánového dna. Sú to tie svaly, ktoré potrebuješ, keď chceš zastaviť moč počas prúdu. Takže zatiahni tieto svaly z pánového dna. Nádych a s výdychom zatiahni. Super. Doplňujem mostík, takže nádych, výdych, všetko zatiahni, vytiahni pánvu hore. Kontrolovanie, drž všetko spevnené a klesaj stavec po stavci. Nádych, zapoj. Zazipuj brucho, spevni pánvové dno, vytiahni pánvu, aktívne, pevne, roluj stavec po stavci. Nádych, zazipuj, spevni, roluj. Doplníme aj tlak v pätách. Nádych, všetko spevni, zatlač do piet, aktivujú sa ti stehná, drž pevný zadok. Nádych, zazipuj, spevni, zatlač do piet, aktivuj stehná, výdych dole. Super. Ideme sa rolovať. Kolená do strany, chyť sa pod kolenami, päty, špičky sa ti stretávajú. Nádych a s výdychom vyroluj sa hore. Ulož si pánvu do písmena C, krásne sa roluj dozadu. Cez ten spodný chrbát k tvár písmena C a vyroluj opäť, zápoj brušné svaly, aby si sa udržala. Nádych, spevnený stred, spevnené svaly, výdych, odroluj sa. Nádych, výdych, zroluj spodný chrbát, zápoj brušné svaly. Výborne, uvoľni chrbát, kolená, chodidla na podložku, zazipuj brucho, podlož si hlavu utieračikom, blokom, aby sa ti vystriela krčná chrbtica, dlane môžu byť na zemi. A poď šúchať pätou. 1, 2, 3, 4, 5. Druhá noha. Trup sa ti nepohne. 1, 2, 3. Dokážeš držať brušné svaly stiahnuté počas celého pohybu? Ak áno, pokračuj ďalším cvikom. Bez pohnutia stredu tela vyťahni kolena do pravých uhlov, priehlavky sú rovnobežne s podložkou, ťuk špičkou, nádych a výdych.